Môžeme považovať džusovú kúru za detox? Detox nie je trojdňová džusová kúra. Poviem to tak, aby ste ma nehejtovali. Takže žiadna trojdňová kúra, po ktorej ste hladní, nervózni a nenavidíte každého, kto si otvorí napríklad rožok s maslom. Detox je prirodzený proces tela, ktorý by mal prebiehať každý deň. Nerobí ho zázračný nápoj, nechcem menovať značku, za 61,20. Robia ho hlavne pečeň, obličky, črevo, lymfatický systém, koža a plúca. Pečeň premieňa látky, ktoré telo nepotrebuje, na formy, ktoré sa dajú vylúčiť. Obličky filtrujú neustále krv, črevo odvádza odpad a plúca vydychujú napríklad oxid uhličitý. Koža sa podieľa cez potenie na detoxikácii tela. A lymfatický systém pomáha s odvodom tekutín, je takým imunitným dohľadom nad našim telom. Čiže telo nepotrebuje, aby si ho detoxikoval len nejakou krátkou hladovkou. Telo potrebuje, aby si mu prestal robiť toxické pracovné podmienky. Takže ak spíte len napríklad 5 hodín, pijete často alkohol, nehýbete sa, jete ultra spracované jedlá, pravdepodobne máte zápchu, tak ani žiaden trojdňový džusový detox nepomôže. Oveľa účinnejšia vec je, aby ste mali dostatok bielkovín, dostatok vlákniny, pravidelnú stolicu. Ak sa potíte, tak potenie v saune, spánok, hydratácia a hlavne menej alkoholu, menej fajčenia, tí, ktorí ešte fajčíte, menej zbytočného cukru a viac skutočného hodnotného jedla. Áno, niektoré látky môžu detoxikačné mechanizmy podporiť. Napríklad vieme podporiť pečeň a obličky bylinkami, takže užívajte liečivé rastliny. Napríklad sulforafan z brokolice aktivuje ochranné enzymy cez drahu NRF2. Vláknina pomáha črevu. Antioxidanty chránia bunky pred oxidačným stresom. A toto sú fytonutrienty z prírody. Ale na záver pointa je jasná. Detox nie je len krátka hladovka. Detox je každodenná schopnosť tela pracovať, neutralizovať, vylúčiť to, čo tam nemá zostať. A najlepší detox je často veľmi jednoduchý. Prestať do tela stále pridávať len bordel a konečne podporiť orgány, napríklad práve tými liečivými rastlinami, ktoré tú prácu robia celý život. Liečivé rastliny sú úžasné. Ja sa zaoberám nimi 20 rokov a preto som ich propagátor. A preto ich dávame aj do našich produktov. Ak ťa tieto veci zaujímajú, sleduj môj profil Pavol Machnič.